Môžeme? Máš širokú optiku? Mám. Z najvyššie postaveného miesta na východnom Slovensku do najlepšie urobeného diskoklubu na západnom Slovensku. Vás pozývame už teraz 25. septembra do Infinity klubu, kde aj pomocou takýchto náramkov budeme opäť tradične hľadať toho najlepšieho tanečníka, najstaršieho účastníka a najlepší retro kostým. Nebudeme rozprávať o tom, či to bude posledná, nebude posledná, verím. Ó, vlk, vlk, no, daj ho, vlk je tam. Až nám raz bude najhoršie, ďaké už vlci vyjú. Chcem vás tam všetkých vidieť, lebo toto si nenechajte ujsť. Infinity.